Posielame prvé, rovnako čisté blahoželanie. 24. februára nastane ten krásny deň, keď naša drahá mama Irena Gloneková zo Štefanova nad Oravou, teraz v Čadci pri dcére Irene, sa dožije 80 rokov. Mamka naša milá, žite ešte dlho medzi nami, veď kým vás máme, nie sme sami. Nech sa vám dni šťastia množia, nech vás chráni ruka Božia. Veľa zdravia, šťastia, lásky a rodinnej pohody vám zo srdca prajú céry Irena, Zuzana a Terka s manželmi, syn Jozef s manželkou, syn Ján, 12 vnúčat a 9 pravnúčat. K blahoželaniu sa pripájajú sestry Apolka, Marta, Milka a brat Janko s rodinami. Živio! Brodského sa teraz prenesieme do Brezna, kde sa chystá osláviť svoje 60. narodeniny pán Daniel Rakita. Milý Daniel, príjmi život veselo, zabudni na to, že ťa niekedy niečo bolelo. Vezmi pohár vínka do dlaní, nech sa ti splní veľa želaní. Nech vietor odveje všetky tvoje starosti a prinesie len lásku a radosti. Do budúcna nech sú šťastné tvoje kroky, aby si v zdraví prežil dlhé roky. Všetko najlepšie do ďalšej 60-ky vám praje brat Vojtech s manželkou, netere Iveta a Marta s manželom a dcérami Petrou a Katarínou. K blahoželaniu sa